už sa o tom hovorilo, pretože tá žiadosť prišla oficiálne, musela sa s tým robiť a samozrejme automaticky hneď dezinformácie cez rozhlas, cez televíziu, proste aby sa to nekonalo, aby ľudia si uvedomili, že teda to bude niečo, na čo nemajú ísť. Samozrejme to vyvolalo aj opačný efekt, že teda práve preto tam mnoho ľudí chcelo ísť na tú manifestáciu a my sme sa vlastne, vedeli sme, že niečo sa koná, že teda bude nejaká demonštrácia, ale vlastne až z týchto televíznych a rozhlasových správ, oznamov sme sa dozvedeli, o čo vlastne presne kráča a že kedy tam a kde to treba ísť. No takže my sme potom s manželom sa nejak rozhodli, že istotne ideme, podporiť toto všetko jednoznačne treba, takže pôjdeme, že mali sme 4 deti, najstaršia síce mala už 17, najmladší mal 8 rokov, nebolo to len, tiež sme nevedeli, čo z toho všetko môže byť, no ale však už porúčano Pánu Bohu, jak sa hovorí, alebo teda v dôvere v Božiu teda pomoc, tak sme sa tam vybrali. Bol piatok, pršalo, nepríjemný marcový čas taký a auto sme mali síce a nešli sme autom, lebo kto vie, ako to bude s autami a kde budeme parkovať, tak sme išli autobusom, dopravou Medvedeckou a už po ceste nás zastavili hliadky. 2-krát. No ale keďže to bola verejný autobus, len sa opýtali, tak išlo sa ďalej. Ale videla som, že auta odstavovali nejako po boku. No. Došli sme do Bratislavy, vystúpili sme, sadli sme teda na električku, došli sme na to námestie a tam to rada by som teda opísala, lebo to bol pre mňa taký šok. Sme prišli na námestie, pršalo. A po celom námestí Hviezdoslavovom, ak si viete predstaviť, veľké, dokola chodili auta, veľké auta, striekacie s takými tými zdvižnými plošinami, lampy opravovali v tom daždi pouličné. No a bol tam rámus proste, hučalo. No tak poobednejšia doba to boli 4 hodiny, 5 hodín po obede, o 5:30 to malo byť. Došli sme tam do toho suterénu, to bolo tak dolu a zhádzame po schodoch a tam vám plno. Šatne boli, pozeráme, ticho a plno. Bolo tam, ja neviem to odhadnúť, ale 30-40 mužov, mladých, stáli poopieraní, nič nehovorili, nič nerobili, len tam stáli a v takých texaských vetrovkách. Netušila som, čo to je. Tak sme sa otočili na schod, dostala som strach, išli sme von. Prišla som, potom pracovala tá moja sestra v jednej z tých uličiek pri Hviezdoslavovom, takže pôjdeme tam, to poznám, tam, kde je pracovisko, prázdne, pozamykané všetko, lebo že už o 12:00 všetkých pustili domov. Všetko likvidovali, nikdy sa nepracovalo, všetko bolo preč. Že teda tá štátna moc sa tejto manifestácie bála. Obávala sa, no. Takže všetko, čo bolo možné, urobili proti tomu, no. Môžem povedať, že následne som zistila, že tí muži, ktorí tam stáli dole, boli vlastne takí tí provokatéri, ktorí boli nasadení, aby teda v tom dave potom robili zmetok, aby vykrikovali, aby neviem, potom aj brali ľudí a tak ďalej. No len to som vtedy nejako netušila. No a potom prišla tá 5:30. Zatiaľ sme potom zostali v kostolíku, sme čakali, tam bolo už veľa ľudí okolo divadla národného. Ak bolo 5:30, tak tí začali všetci vychádzať do stredu námestia pre to divadlo, že tam bude tá tichá manifestácia polhodinová, čo mala byť so sviečkami v rukách. Nič viac tam nemalo byť. Jak teda sa ich chcelo uskutočniť, ale v tej 5:30 začali tie autá, tie veľké, tie malé, potom policajných aut tam bolo tých osobných, ja neviem, hádam 100. Strašne veľa. Tak začali blokovať tie bočné ulice, aby ľudia nemohli sa do toho stredu dostať. Takže keď som chcela na cestu prejsť, tak auto prišlo a keď neuskočím, tak ma zrází. No tak ľudia uskakovali, lebo a tie auta sa nastavali tak za seba jedno za druhým. Proste zablokovali, čo mohli. Tie veľké autá začali hučať, krúžiť tam, že aby to nebolo ticho. No jedna veľká skupina bola už v strede, tí, čo tam zostali.
Nohy sa dostať nemohli ku stredu, čiže ja som cez ulicu to videla, ale nedostala som sa do toho stredu. Celkom proste, no. Veľký rámus tam bol a po nejakých 15 minútach, 20 už to nejak či ich unavilo, či čo ostalo ticho. A vtedy tam ľudia v strede začali spievať pápežskú hymnu. Sa modlili, to sa nahlas modlili, tam celá tá skupina, jak sa to dalo. Čiže tým pádom sa to ukončilo. Lenže v tom čase, jak to skončilo, vlastne, tak tí provokatéri a tí policajti z tých aut, ja neviem čo, začali tam v tom strede tých ľudí brať do aut. To bolo taká naháňačka, to bolo hrozné, no, lebo to ich brali do tých veľkých Antonov, tam reportérov, novinárov zobrali, bežných ľudí, ktorí za nič nemohli, proste schmatávali do tých aut. Ja neviem, koľko to bolo vtedy, si nepamätám už to číslo, koľko ľudí zobrali na policajné stanice, akože vyšetrovať. No. Ale bola to len taká zastrašovacia metóda pre ľudí aj pre ďalších, ale vlastne tá demonštrácia sa uskutočnila. Bolo to napriek tomu všetkomu, jak to tam moc štátna bránila. No a to bol vlastne začiatok toho prelomu veľkého a koniec, respektíve pád komunizmu, ktorý prišiel v novembri 89 potom. No.